Pri stole stojí prázdna stolička, čo kedysi nesla jeho smiech. Hodiny tikajú príliš nahlas, keď v dome prázdno zostane. Ona však krája chlieb takisto, ako by svet bol nezranený. A keď sa spýtam, čo ju bolí, povie len život je tak milý. Usmieva sa, aj keď duša kričí, keď meno jeho v hrudi znie. Pred nami svoje srdce tíši, aby nám smúkok nevglzol do snov nebadane. A keď už všetci dávno spíme, keď noc jej sadne na plecia, plače do periny potichu, aby sme nevideli jej slzy stekať po lícach. V skrini visí jeho kabát, vôňa rokov ešte žije v ňom. Ona ho pohľadí len letmo, keď v hrudi bije smutný tón. Pri robe stojí rovno pevne, ako by sa nebála strát. No vietor vie, že jej ruky chvejú sa, keďže potom povie: chýbaš mi, milý, zás. Keď sa jej oči na chvíľu stratia, rýchlo ich skryje do práce, aby sme nečítali v jej tvári príbehy, čo bolia najviacej. Koľko nocí prebdela sama s otázkou, prečo práve on. Koľko rán stala bez objatia, bez toho, to bol jej oporou. A predsa nám ráno vraví, že láska nikdy neumiera, hoci jej vlastné srdce krváca, keď sa k prázdnej posteli uberá. Ona je strom po búrke zlomený, no konáre nad nami drží, aby nás vietor nezranil, kým ju smútok v srdci drví. A my sme dlho nevideli, čo nesla sama v temnote dní, že každú noc do periny ticho plakala, len aby sme my mohli pokojne snívať sny. Raz som sa v noci zobudil, voda mi chcela napiť dať, a spoza dverí som počul niečo, čo kameň by dokázalo rozplakať. Nazrel som a v mesačnom svetle jej plecia potichu triasli sa. Tvár mala skrytú v perine, aby som nevidel, že plakala. Každá slza padá po tme, aby nám sny nezlomila. Ona si svoj smútok vezme, len aby nás ochránila. Keď sa jej hlas jemne zachveje, rýchlo ho schová do smiechu, aby sme necítili tiene, čo padajú z jej vlastného brehu. Keď noc sa prikradne k jej oknu a dom už dávno pokoj má, vtedy si smútok potichúčky k sebe na chvíľu posadá. Keď sa jej ruky trochu trasú, povie, že je to len chladný deň, a svoje tiene schová v čase, aby nám dala svetlo len. A keď raz vietor zhasne sviece v starom dome pri rieke, zostane hlas, čo v srdci bije. Tvoje neboj sa v srdci zostane. Pod starou lipou spomienky spia, no v nás si stále živá, kým budeme niesť tvoje slova. Nikdy nezmizne tvoja sila.